Oblasti Podunajské Biskupice, Vrakuňa a obci Dunajská Lužná, Rovinka a Miloslavov začali petičnú akciu za urýchlené začatie výstavby diaľnice D4 a rýchlostnej cesty R7. Výstavba týchto komunikácií má vyriešiť kritickú situáciu s dopravou v smere z juhovýchodu do Bratislavy. Cieľom petičnej akcie je urýchlenie začatia výstavby rýchlostnej komunikácie R7 medzi Dunajskou Lužnou a Bratislavou po predĺženú Bajkalsku a takisto aj D4, čiže 0. obchvatu. Vieme veľmi dobre, že situácia je neúnosná nielen v tejto mestskej časti, ale aj v okolitých obciach. A som veľmi rada, že tento petičný výbor sa skladá zo starostov okolitých obcí. Rovinky, Miloslavova, Dunajskej Lužnej a samozrejme kolegu z mestskej časti Vrakune a mňa. Situácia je neúnosná a vieme veľmi dobre, že časť, s ktorou by sa malo začať stavať, je to časť medzi Dunajskou Lužnou a Bratislavou. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala aj pána Freša, župana Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý prišiel medzi nás podporiť. Takže poprosím, pán župan, poďte dopredu medzi tým. Ďakujem pekne. Za posledné roky pre obe stavby sa posunuli veci dopredu. Vieme veľmi dobre, že je už platné územné rozhodnutie, pripravuje sa dokumentácia stavebného povolenia a prebiehajú majetkovo-právne vysporiadania. My si myslíme, že treba začať čím skôr časťou Dunajská Lužná a medzi Bratislavou a Dunajskou Lužnou. Nech sa nezačne medzi Holicami a Dunajskou Lužnou. Každý vodič, každý motorista vám povie, že ako sa približuje smerom z juhovýchodu do hlavného mesta, sa tie zácpy, kolóny tvoria väčšie a väčšie. My s touto petíciou na toto upozorňujeme. A chceme upozorniť ešte aj na to, a chcem vám povedať, že vláda Slovenskej republiky, či to bola vláda pani Radičovej alebo pána Fica, či to bol minister Fígel, či to bol minister Počiatek, všetci hovorili, aj pracovníci ministerstva Národnej diaľničnej spoločnosti, že v rámci Bratislavského kraja tento veľký projekt sa môže realizovať len cez PPP projekt. A práve preto vyzývame všetky politické strany, aby nezneužívali túto výstavbu na svoju predvolebnú kampaň, preto lebo vieme, že sa blížia voľby. Túto cestu my akútne potrebujeme. Chcem vám ešte povedať toľko, že podpísaním tejto petície sa začína kampaň a ja si myslím, že ani jeden vodič nebude mať problém petičné hárky podpísať, totižto stoja v takých zácpách, že kľudne každý podpíše, každé ráno, možno, že aj 5 hárkov. Teraz už zveličujem. Tento petičný výbor petičné hárky bude odovzdávať na ministerstve dopravy, keď budeme mať určité množstvo petičných hárkov a petícia bude trvať dovtedy, pokiaľ sa nezačne reálne s výstavbou R7 a D4. Poprosím kolegu Korúca, nech sa ujme slovo. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, chcel by som poďakovať aj predsedničke nášho petičného výboru za uvedenie tejto problematiky. V súčasnosti v hrozne zlom stave, je neúnosná, intenzita dopravy je na úrovni 52 000 aut denne cez Vrakuňu. Keď si pozrieme, 52 000 je na úrovni mesta Trenčín alebo na úrovni mesta Poprad, čiže denne cez Vrakuňu prejde celé mesto Trenčín alebo celé mesto Poprad. Myslím si, že tá situácia pre zodpovedných je na bode mrazu a treba začať konať, lebo situácia vo Vrakuni je taká, aká je. Dennodenne tam vyše hodiny stoja autá a vyrieši to jedine vybudovanie R7 a D4. Preto som sa aj ja do takejto petičnej akcie pridal. Chcem spolupracovať, chcem zháňať podpisy, aby vláda a zodpovední začali čo najskôr konať a tie buldozery a bagre začali už možno aj počas letných prázdnin alebo začiatku jesene, september, október kopať a výstavba D4 R7 začala. Možno len v krátkosti nejaké čísla. V prípade, že by R7 bola čo najskôr ukončená, tak dnes cesta z konca Bajkalskej do Dunajskej Lužnej trvá asi 40 minút v priemere. Po ukončení tejto cesty by to bolo 7 minút až 10 minút. Čiže ušetrenie času nám prináša aj finančné prostriedky, lebo ľudia nebudú stáť toľko v zácpách,
bude šetrenie životného prostredia, nebudú exhaláty. Exhaláty klesnú asi 4-násobne oproti súčasnosti. Vo Vrakuni prejde 29 000 aut cez Popradsku a 22 000 aut denne cez Hradsku. Popradská je štvorprúdovka, to znamená 2 prúdy v jednom smere, 2 prúdy v druhom smere, a Hradská je dvojprúdová, to znamená 1 prúd do mesta, 1 prúd z mesta. Čiže na jednom prúde do mesta prejde denne 22 000 aut, na Hradskej cez Vrakuňu, na Popradskej prejde len polovica z 29, keďže je tam dvojprúdová cesta do mesta. Čiže Hradská je permanentne upchatá, a kým niečo táto vláda alebo zodpovední s tým neurobia, tak Vrakuňa do 2 rokov skolabuje. Preto vyzývam všetkých zodpovedných, aby začali čo najskôr konať. Ďakujem veľmi pekne. Tuto vidíte, je petičný hárok. Myslím, že to tu dnes všetci 5 podpíšeme a dúfam, že na svojím podpisom podporí aj pán župan Frešo, ktorý medzi nás prišiel, a týmto ho tu aj vítam. Dúfajme, že aj vy. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, volám sa Štefan Jurčík, starosta obce Dunajská Lužná. Obec Dunajská Lužná je snad najviac skúšaná v tejto etape, čo sa týka ranných dopravných špičiek. Dôvod, prečo sme sa tu stretli, bol niekoľkokrát spomenutý. Sme za urýchlenie výstavby R7 a D4, pretože Dunajská Lužná má približne 3000 vozidiel. S Dunajskou Lužnou tranzituje 28 000 vozidiel. To znamená, že východisko z tejto situácie je jedine obchvat R7 v súčinnosti s D4. Budeme vyvíjať permanentný sústavný tlak na to, aby sa výstavba zahájila ešte v tomto roku. Pre nás nie je podstatné, či to bude investícia štátna, alebo či to bude investícia z PPP projektov. Jednoducho situácia je taká kritická, že sa s ňou musia zaoberať na najvyšších miestach. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Milan Baďanský, starosta Miloslavova. Ja chcem povedať len toľko k tomuto, že naši spoluobčania stoja v zápchách a my už nemôžeme stáť. My sme s nimi solidárni, ale musíme urobiť aj zodpovedajúce kroky, ktoré povedú k tomu, že nebudú v zácpách v našej obci stáť 30 až 40 minút na jednu križovatku. Tranzitná doprava cez obec, ktorá neleží v tranzitnej trase, 6 až 8 000 vozidiel cez jednu obec je jednoducho neúnosné. Preto je nevyhnutné, aby R7 bola čo najskôr začatá výstavba, ukončená, aby tento stav sa skončil. Pretože naši ľudia bývajú u nás a chodia do práce, prídu vystresovaní do práce, deti vozia do školy, proste majú obrovské náklady na cestovanie, nervy, okrádajú možno aj svojich zamestnávateľov tým, že prídu vystresovaní do zamestnania. Jednoducho tá situácia je vážna, treba to takto zobrať. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, volám sa Milan Bombala, som starosta obce Rovinka. Ja sa prikladám názorom, sú to skutočne všetko pravdivé informácie. Skutočne, keby ste videli alebo hľadeli ste do tváre našich spoluobčanov, je to pocit bezradnosti. Jednoducho, ľudia, ktorí vzdušnou čiarou prechádzajú úsek 3 kilometrov, táto cesta ináč trvá 45 minút. Jednoducho, keby ste videli tých rodičov, ktorí idú za svojimi deťmi a pozerajú sa na hodinky a vidia napríklad, že o 5. sa zatvárajú detské ihriska, škôlka, materská základná škola a jednoducho 3 kilometre vzdialenosti trvá 40 až 50 minút, jednoducho je to strašné, je to katastrofálne a jednoducho z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že jednoducho musíme robiť všetko preto a preto by sme chceli poprosiť aj širokú verejnosť, aby nám pomohli, aby nás podporili v tom, že jednoducho treba čím najskôr začať realizovať výstavbu R7 a D4. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie a ja som živúci dôkaz toho, čo znamená kolóna z Bratislavy sem. Máte tam až od cintorína, že to je dôvod, prečo normálne je toto meškanie. Dovolte mi iba pár poznámok k tejto petícii. Za prvé, ďakujem pani starostka aj vám ostatní, že ste sa do toho takto pustili, lebo toto funguje. Dôkaz, že to funguje, je mimochodom opravená cesta, ktorá smerom na Dunajskú Lužnú a Rovinku. Ešte spred, myslím, 3 alebo 4 rokov, okrem nás, jak to stojíme, primátor Bratislavy, vtedy sme takýmto istým tlakom si vymohli to, že tá cesta je dnes trojprúdová. Samozrejme, vidíte, že to riešenie nestačí. Čiže treba naozaj si vymôcť to, čo je normálne, čo si mimochodom ľudia nielen v tejto mestskej časti, ale v Bratislavskom kraji ako takom už dávno zaplatili zo svojich daní, aby existoval poriadny obchod Bratislavy a samozrejme R7.
To druhé, prečo petícia dôležitá, je, aby samospráva, a tam sa teda samozrejme radíme ako bratislavský župan tiež, cítila jasnú oporu zo strany obyvateľov. My sme to mali prakticky každý vo volebnom programe, D4, R7, čiže vrátane toho župného, ale naozaj to treba pripomínať, lebo sa nájdu aj takí, odpustite mi ten tvrdý výraz, idioti, pred pár mesiacmi takí boli, ktorí hovorí, že to netreba. Ja nechcem povedať, ak sa volajú, vyhlasovali sa za dopravných expertov niektorých politických strán. Hovorím to preto zrozumiteľne, aby sme si stáli za tým, čo je normálne. Každý, kto tu žije, vie, že sa nedá fungovať tu naďalej bez obchvatu a bez R7. Preto túto iniciatívu nielenže vítam, ale urobíme taký krok, že vás aj pozývam na budúce župné zastupiteľstvo a znova urobíme uznesenie župného zastupiteľstva, aby sme ako celá župa sa za toto postavili, aby sa nenarodil niekto, teraz už poviem jemnejší výraz, menej kompetentný, ktorý bude tvrdiť, že teda to netreba a treba to urobiť nejak ináč. Inými slovami povedané, obchvat Bratislavy treba, R7 treba. Ja by som vedel povedať aj dôvody, ktoré sú ekonomické, ktoré súvisia skutočne s tým, že fabriky a import viazne cez Bratislavu. Vedel by som povedať aj celoslovenské, príďte na to zastupiteľstvo, budeme tam argumentovať aj tým, že sa to týka prakticky všetkých odtiaľto až po Žilinu, vrátane automobilového priemyslu. Lebo toto nie je len o tom, čo to je o tých smutných príbehoch, ktoré sa to zažívajú, ale skutočne to je o tom, že celá exportná brána na Slovensko sa týmto zablokováva. A to, že sa to tomu alebo onomu byrokratovi nehodí, alebo to, že ten alebo onen si myslí, že by to vedel lepšie, no tak nech to chodí vysvetliť tým ľuďom, ktorí tam tú hodinu stoja v tej zápche. Ja naozaj prežijem to, že prídem na jednu tlačovku, neskôr fakt sa ospravedlňujem, ale neviem si predstaviť tí ľudia, ktorí tam žijú. Skutočne, dokonca moje vlastné decko išlo na liečbu do Dunajskej Lužnej a moja žena mi normálne volala, hovorí, to nie je možné, ľudia, čo tu žijú, opakovane, on tak chodí opakovane do Dunajskej Lužnej na liečbu, hovorí, že to je neúnosné, že Palovci musíte niečo urobiť. No tak jedna z vecí, čo robíme pre týchto našich ľudí, ktorých zastupujem, je aj táto petícia. A druhé, čo hovorím, ten dôkaz, ktorý som povedal na začiatku, ak dokážete urobiť silný verejný tlak, tak vtedy je nemožné. Ja si to pamätám, že nám hovorí, že tá cesta sa nedá rozšíriť na 3 prvky. Ja si to pamätám, jak to bolo. Zrazu je možné. Tak takisto bude možné, že bude R7 a D4. Takže všetky, ktorí na to máte chuť a proste nemáte nejaký zásadný dôvod, hej, kľudne pozývam, podpíšte to aj prostredníctvom médií. Na tom je normálne prihlásenie sa k zdravému rozumu, ktorý všetci chápeme v tejto časti nielen Bratislavského kraja, ale v celom Bratislavskom kraji. Keď sa páči, Trojka, hovoríte teda, žiadate o urýchlenie začatia výstavby. Ten časový horizont je ešte, aby sa tento rok začalo stavať? Áno. Jednoznačne tento rok. A po spustení tejto petície bezprostredne akú reakciu od vlády, respektíve rezortu dopravy očakávate? Že rýchlejšie budú konať. V tom zmysle, že viem veľmi dobre, že napríklad keď už je, ja viem, že niektoré dátumy nevieme posunúť, áno, lebo platné územné rozhodnutie, platné stavebné povolenie, ale sú tam dni, ktoré sú veľmi dôležité, aby sa posúvali ďalej veci. A my sme súčinní a pomáhame. Napríklad Národná diaľničná spoločnosť s ministerstvom dopravy organizujú stretnutia aj s obyvateľmi. Nezabúdajme na to, že majetkoprávne vysporiadanie to je veľký balík peňazí. Vláda na to vyčlenila 480 miliónov eur. Sú ľudia, ktorí nechápu, o čo sa jedná a práve preto my sme tí ľudia, ktorí pomáhame a vysvetľujeme, že tú ornú pôdu ministerstvo od nich vykupuje ako stavebný pozemok. Lebo tam bude na nej stavba. Napríklad podľa bonity pôdy len v Podunajských Biskupiciach, na území Podunajských Biskupíc od 47,77 centov až po 62 eur vykupujú. Takže toto sú tiež veci, ktoré treba riešiť a sme nápomecní aj k tomu. Čiže my myslíme na všetko. Prosím. Nech sa páči. Pán pastor, očakávate teda aj prístup, že sa začne práve tým úsekom, ktorý ste spomínali? Áno. Viac menej chceme na tom trvať, aby sa tento úsek začal ako prioritne, pretože Holice, Dunajská Lužná sú bez predmetu, bez tej druhej časti. Keď sa pozriete aj na intenzitu dopravy, lebo však sú na to tabuľky, tak vieme veľmi dobre, že tam tá situácia nie je problémová. Problémová je za Šamorínom, keď prichádzate do Dunajskej Lužnej. Čiže najväčší problém je predĺženie Bajkalskej po Dunajskú Lužnú, lebo na tej Bajkalskej dennodenne už bývajú zápchy.
Čiže tento problém musíme vyriešiť, preto potom si to všetci vodiči skracujú cez iné mestské časti ako v Rakúňu, cez Popradzku a tým vznikajú zápky aj všade inde. Pokiaľ by sme ešte zrýchlili tú dopravu od Holíc po Dunajskú Lužnu, tak by sme sa dostali v podstate do neriešiteľnej situácie, ktorá už aj teraz je vlastne neriešiteľná. Ja by som doplnil ešte na otázku TA3. V 2005 roku bola technická dokumentácia R7, áno? A v 2013 sa rozhodlo, aký variant sa bude robiť. To znamená, že po 8 rokoch sa rozhodlo, že sa bude robiť variant A. 8 rokov. To je strašne veľká doba. Teraz zase, ako povedal pán Frešo, voľakí múdri ľudia teraz idú spochybňovať PPP projekty a tak ďalej. Áno. Jednoducho my nechceme, aby sa opakovala situácia, že 8 rokov teraz sa budeme hádať, či PPP projekt je výhodný alebo nie je výhodný. Jednoducho tí ľudia sú bezradní, im už je jedno, aký variant urobíte, len stačíte stavať. Ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí hovoria, prosím vás, robte, už robte. Áno. A toto je to, aby sa neopakovala situácia a história z minulosti, že 8 rokov sa tu budeme hádať, ktorý variant sa rozhodne a teraz ktorý variant spolufinancovania R7 a odplatu D4 sa bude realizovať. A ja len doplním, tak ako som povedala na úvod, že som strašne rada, že sme v takejto zostave tu. Petičný výbor Miloslavov, Dunajská Lužná, Rovinka, Biskupice, Vrakuňa. Lebo vieme, že tam ohľadom tých variantov boli rôzne petície z jednej strany, z druhej strany. Nerobme si prieky, ale poďme spolu do toho a konečne chceme vidieť už výsledok, to znamená, že rýchlostnú komunikáciu R7.